Takže tentoraz nám tému zadala právnička Eva Kovačechová, ktorá si vybrala tému vzdelávanie budúcich právnikov, pretože podľa nej nie je dostatočné, alebo teda nie je také kvalitné, ako by malo byť. Pričom ona sama ako absolventka právnickej fakulty hovorila o probléme, že chýba lepšie prepojenie teórie s praxou. Chýba vôbec nejaká reflexia tej praxe. Študenti sa učia niečo, učia sa naspamäť zákony, ktoré v dnešnej dobe učiť sa naspamäť je úplne zbytočné, keď sa zákony stále menia. Nehovoriac o tom, že máme proste spustu technických prostriedkov, ktoré nám uľahčujú to, aby som musela vedieť zákon naspamäť. Nemusím ho vedieť naspamäť. Potrebujem sa v ňom vedieť orientovať, potrebujem ho vedieť použiť a potrebujem vedieť hlavne logicky myslieť a riešiť právny problém. A toto sa podľa mňa neučia, alebo nevenuje sa tomu dostatok pozornosti. Myslím si, že študenti na právnických fakultách by sa mali učiť myslieť a riešiť právne problémy. A nie učiť sa naspamäť veci. A toto bolo, keď som ja študovala, tak takisto v tom období. Učili sme sa naspamäť veci, ktoré sa v zápätí zmenili, ale neučili sme sa myslieť a riešiť problémy. Aj riešenia sú rôzne a jedným z riešením sú vlastne právne kliniky, na ktorých by si mohli študenti vlastne môžu riešiť reálne právne problémy. Čiže týmto sa v rámci témy otvorila nová ako keby podtéma, o ktorej veľmi málo ľudia vedia, že čo to sú právne kliniky. A je zaujímavé, že mnohé už fungujú pri vysokých školách, teda pri právnických fakultách, ale možno nefungujú tak, ako by mali a prosto celé sa to stále len rozbieha. Podarilo sa nám skontaktovať aj s právnikom Andrejom Glezlom, ktorý absolvoval právnickú fakultu tu v Bratislave na Univerzite Komenského, ale zároveň potom vlastne si doplnil štúdium aj na Cambridge, Harvarde a University of British Columbia. No a on sám hovorí, že vlastne v zahraničí je úplne bežné, že si študenti overujú tie získané vedomosti práve cez tie klinické predmety, čiže na tých klinikách. A hoci sa vrátil späť a učí teraz na Univerzite Komenského, kde venujú pozornosť tým právnym klinikám, tak hovorím, že stále je to vlastne len v plienkach. Keď príde za mnou klient, tak za mnou príde ako za človekom advokátom, od ktorého očakáva, že mu pomôže vyriešiť jeho problém. Čiže príde niekto žiadať pomoc vlastne za mnou, hej? A ten advokát by mal takto aj vystupovať. Mal by poskytnúť tú pomoc. Čiže to nie je vždy len ten taký čistý biznis vzťah, ale je to taký vzťah, že pomáhať niekomu. Naozaj mu poskytnúť tú pomoc. Ale tá etika sa týka nielen vzťahu advokát-klient, ale týka sa aj vzťahu advokát-advokát alebo advokát-sudca. A v podstate je to asi taký, ja nechcem nejakú definíciu dávať, hej, toho, to určite sú múdrejší ľudia, presnejšie definície, ale skôr je to o takom nejakom čistom poskytovaní právnej pomoci. Zároveň táto téma pani Kovačechovej otvorila problém, že sa na školách venuje veľmi málo priestoru profesijnej etiky. Čiže čo by malo byť tým základom, na čo by sa malo mysleť pri výkone právnických profesí, či sú to sudcovia, advokáti, notári, prokuratúry a tak ďalej. K tomu sme oslovili Luciu Bertisovu, ktorá vlastne učí na katedre ústavného práva Trnavskej univerzity, ktorá sama teda povedala, že áno, skôr sa tej etike venuje na školách sporadicky. To právo je ako cesta na hľadanie a nastoľovanie spravodlivosti. A všetci tí zúčastnení hráči, a to sú proste advokáti, notári, sudcovia, všetci títo právnici zúčastnení z rôznych strán k tomu pristupujú, by mali urobiť všetko preto, aby našli tú spravodlivosť.